Dve tabletky vyzerajú podobne, ale jedna tlmí bolesť a zápal a druhá nie. Reč je o liekoch s účinnými látkami ibuprofen a paracetamol. Vysvetlíme si to odborne a bez mýtov. Paracetamol pôsobí hlavne v mozgu. Tlmí horúčku a bolesť. Nemá však protizápalový účinok. Ibuprofen patrí medzi nesteroidné protizápalové lieky, ktoré tlmia zápal, znižujú bolesť a taktiež horúčku. A práve preto je často účinnejší pri bolestiach svalov, kĺbov, zubov a menštruačných bolestiach. Systematické prehľady klinických štúdií, napríklad Cochrane, ukazujú, že pri zápalovej bolesti majú lieky s obsahom ibuprofenu vyššiu účinnosť. Pri bežnej bolesti hlavy alebo horúčke však účinky oboch liečiv zostávajú podobné. Teraz to najdôležitejšie. Ibuprofen dráždi žalúdok, zvyšuje riziko krvácania a nie je vhodný pre každého. Dajte si pozor, ak trpíte srdcovo-cievnymi ochoreniami, máte žalúdočné vredy alebo máte problémy s obličkami. Paracetamol je šetrnejší k žalúdku. Ale pozor, pri prekročení dávky spôsobuje vážne poškodenie pečene. A to nie je mýtus, ale medicínsky fakt. Rozdiel teda nie je v tom, ktorý liek je silnejší. Rozdiel je v tom, na aký typ bolesti ho použijete a či je pre vás bezpečný. Zápal, opuch, bolesti svalov a kĺbov, skôr lieky s účinnou látkou ibuprofen. Citlivý žalúdok alebo nemôžete protizápalové lieky? Dajte si radšej paracetamol. A vždy sa držte odporúčaného dávkovania. Ak ste si neistí, ktorý liek je pre vás vhodný, radi vám poradíme v našej lekárni Lieky24 alebo na e-shope. Pretože pri liekoch nerozhoduje reklama.